Ahoj, zdraví, zdraví, všechny zdraví, zdraví. Bu, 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 bu. Chlapec, to je ako ten anglický strážnik, nemôže sa ani o milimeter pohnúť. Bam! To bolo copyrightské jak svinia. Dobre, dneska si ideme zahrať Survival Games, čo je ako ďalšia hra. A potom nás čaká iba Annihilation. No. Počkaj, čo? Tak. A počkáme, keď bude arena 6 voľná, dovtedy sa lúčim. Čau. Som späť. Dobre, už sa to začalo. No, sakra. Dobre, no. A to je slabé, hop. Survival Games, ide hlavne o to, nazbierať suroviny a zabiť všetkých. No, suroviny ako suroviny. Žiadne suroviny. Som bezbranné dieťa. Pedofil. Sakra. Ale viete, čo som si všimol? Majú tu parkour. Majú tu parkour. Beautiful. Sakra! Dobre, ja už radšej nebudem parkourovať, lebo vidíte, ako to vyzerá. No poď. Jožko, mrkvička. Hop. Paráda. No poď. No výborne, výborne. Hop. Výborne, výborne. Hop. Dobre. Trojka začína za 5 sekúnd, ale ja nemám rád trojku, lebo to je škaredá mapa. Mám rád Česku a 5, to sú presne tie isté mapy. Tak, to je asi tak tohto diel všetko a ahoj, ale srandujem. Conan, ty si let's play. R. Dobre. A do videa by som taktiež zas pozdravil dobrých kamarátov, s ktorými idem do tábora, to je Lukáško, Samko a Viktorko. Teším sa na tábor a dúfam, že prvú noc nebudeme spať. Viete, ako to myslím? No, šeska sa bugla. To prečo? Prečo? Vlastne hej. 0 hráčov vovnič, 24 mŕtvych a 24 je ich tam. Takže kým sa odbugne a pôjde 5, tak som späť brú. Ešte stále nie je tá arena. Ako stále nie, ty kokos. Sú tam traja ľudia a oni nevedia stade odísť normálne. What the OK. Dragon, aha. A do videa chcem pozdraviť aj tohto Vortexa, ktorý som hral CS:ko a CS:ko natáčať ako nie je to zlé, iba skoro na všetkých server mi dali ban. No. Jak to vlastne tak rýchle zhrnutie, ja za to nemôžem, ja proste som iba stal zrazu ban. Ja vôbec som sa nepozeral cez steny, bol v stenách, lietal. Smoke, ak to počuješ, daj mi unban. Presne. Nie, nemusíš dávať nič. Už ma to začína pekne nudiť. No, dvaja hráči sa to trochu rozbehlo, no poďte. A fakt ako pol hodinu som tu čakal a písal si s ním. Dragon, kolik tie? No. Videli ste? Antivírus. AVG je najlepší. Takže ja na chvíľu stupnem, odpíšem na ten koment a nezačnem. Dobre, takže teoreticky by som... Jo, ty vole. Sorry, že som fúkal do mikrofónu. To je už... No...
Lepšie veci som fakt ešte nikdy nemal. Kámo, pekne ja. Ty vole, toto čo sú za veci? To je jasné, že vyhrám. Au, čurák. Pagodiat. Vyhrám. Jasné, veď prečo nie? Hneď som prehral. Veď ale tu som si ani nič nezahral, to je dilné dosť. Dosť je to dilné. Počkaj, tá štvorka ide, či nie? Kde je štvorka? Aha, tu je štvorka. Nejde. OK. VLAGames.com. Mír niekto? Naser si. Ach, no. Ultrakill, pekne on, drevorubač. Neviem prečo všetko opakujem. A po Tarbore sú, minihry určite budú, lebo si kúpim originálny Minecraft. Ja som vlastne varezak, za to by som sa mal poriadne hambiť. A kúpim si origoš Minecraft, horigoš. A to bude super. To bude super, bracho. Totálne. Že mega. Mega, bitch. Dobre, a keď budem mať, pôjdem na Miniplex a tam si zohráme všetkých 600 hier, ktoré tam sú. Bude to 600-dielná série. Nepočkaj, aj s týmito mojimi, tak to bude asi 609. A jak ešte nikto nespravil, že by sme si pozreli film originálne vo videu a tak by sme si ho pozreli a spravili k nemu pekný dubbing. A to neviem, teraz by to určite nebolo, ale dobrý film, ktorý teraz vychádza a ja som mal ísť zajtra do kina, možno pôjde, možno nie, a je to 22 Jump Street 2, ktoré môžem vám povedať, že čo som dočítal aj čo mi povedal môj kamarát Viktor, mám ťa rád. To asi vystrihnem, alebo nie, to nechám tam. Každé. No a bude tam asi tak, no. To tam bude, presne, to tam bude. Vlastne tam v tom kostole, čo bolo, tak oni tam obsadia nejakí Aziati, či Číňania a bla bla bla. A vlastne oni nebudú na strednej, ale oni pôjdu na výšku. A oni budú na koľaji a bude to husté. Je to super. Je to teoreticky husté. Možno to už je normálne na nete, aj keď pochybujem, keďže teraz sa to dáva iba v kinách, ale môžete si to pozrieť. Ak to nájdem, tak to dám do popisu, čo určite pochybujem, lebo ja som lenivá marha a určite nikdy nič tam nedám, čo sľubím. A to sme sa skôr porozprávali, ako zahrať. A ja vôbec nemám varezácky Minecraft. Každý má skina, to je teraz skin Steva. To je teraz originálne. Dobre, tak ja sa lúčim, uvidíte sa na budúce. Teraz toto bude super.